Tak všetci už vieme, alebo mnoho z nás tuší, že jediná cesta, ako vo vzťahu ostať slobodný a šťastný a naplnený je, že budeme pravdiví, že budeme autentickí sami k sebe. Zároveň je to častokrát veľmi ťažké a navyše my si to vlastne aj neuvedomujeme, že či sme alebo nie sme autentickí a pravdiví, lebo sme naučení z detstva, že nemôžeme. Lebo čo sa stane, keď budeme pravdiví, autentickí? Čo sa stávalo v detstve, keď sme boli pravdiví a autentickí? Bolo to, že sme neboli prijatí, že sme boli odmietnutí, že sme boli vyhambení, že proste rodičia nám povedali, že takto nie, ale inak. Tak sme sa naučili vďaka rodičom, ktorí samozrejme to poznali tiež od svojich rodičov, vďaka nášmu školskému systému, ktorý učí deti sa prispôsobovať do určitých mantinelov. A vďaka mnohým iným veciam, vďaka nastaveniu spoločnosti, že musíme sa nejako upratať a až vtedy môžeme byť prijatí. Pokiaľ by sme boli vo vzťahu autentickí, tak nám hrozí to, a bojíme sa toho prirodzene, zažívame tam strach, nám hrozí to, že ten náš partner nás odmietne. Keď nás odmietne náš partner, tak možno nás opustí a možno budeme sami. To sú základné strachy v každom partnerstve, ktorý každý z nás nejakým spôsobom rieši, či už vedome alebo podvedome. A cesta z tohto von je jedine tá, že sa pozriem vlastne, čo to je ten strach. Skade ho poznám a skúsim ho trošku nejako tak ohmatať, nejako ho naformovať. Skúsim ho spoznať, skúsim ho zvedomiť, skúsim si ho terapeuticky vyriešiť. A takto postupne potom môžem prekonať to, že mňa, keď vlastne budem pravdivý a autentický, nikto nebude ľúbiť alebo ma odmietnú. Lebo častokrát to nie je realita, no? To je len v našich hlavách a my ani nemôžeme to skúsiť, pretože ten strach je vlastne taký veľký, že nám automaticky v nás vytvára určité vzorce, ktoré nám hovoria, že takto to má byť. Hej? Že my si aj nevedomíme, že vlastne nie sme autentickí. Lebo to je všetko v nás už tak silno naformované a ide to vlastne z toho nášho podvedomia, že to robíme úplne automaticky. Takže cesta z toho von je spoznávať ten strach, čo to je, čo by bolo, keby som bol pravdivý, autentický. A čo by sa stalo, keď by som bol teda ten neprijatý. Samozrejme, ideálne to funguje tak, že obidvaja z toho páru idú touto cestou, hej. Že nie, že jeden bojuje vlastne proti tomu druhému, ale si skúša vlastne tú svoju autenticitu a zisťuje, ako na to reaguje ten druhý, ktorý si ide vlastne v tých svojich programoch a občas je taký akoby neverový, zdutý, alebo zdá sa, že na mňa tak nejako zle pozerá, keď som nejaký iný zrazu, ako som bol predtým. Takže ideálne je, aby obidvaja súčasne mali toto povedomie, že ten strach z toho neprijatia je vlastne len moja projekcia do partnerky alebo partnerkina projekcia do mňa od mojich rodičov, že to s nimi častokrát nemá nič spoločné. Že si to vlastne len tak vzájomne tam hráme. No a keď obidvaja to o tom budú vedieť a budú v tom nastavení, že obidvaja chceme byť pravdiví, autentickí, lebo inak sa nedá proste žiť spokojný život. Nedá sa žiť spokojný, naplnený život, keď ráno vstanem a robím veci len preto, lebo viem, že keď ich nespravím, tak bude zle. A čo je to zle? Že niekto bude nahnevaný, niekto bude kričať, čo znamená, že keď niekto kričí, či už na mňa, alebo že kto to tu nechal ten riad? Ste takí nezodpovední, všetko musím robiť ja. Teraz si vymýšľam, hej? A to je jedno, či to je muž alebo žena. Tak v skutočnosti si to vzťahujeme vlastne na seba. Niekto mi hovorí, že som zlý, lebo som neodpratal riad. Ale on nehovorí to, že ja som zlý. On len vypúšťa vlastne tú emóciu. Hej. Takže inak
ako autenticky sa slobodne a šťastne vlastne v tom vzťahu žiť nedá. Jedna vec ešte je dobrá, možno ma tak napadá, ako tréning. Hej, že keď ty máš vlastne strach nastúpiť do tohto programu, v ktorom by mal ísť každý, hej, do toho programu pravdivosti a autenticity vo svojom živote, vo svojom vzťahu. Keď sa toho veľmi bojíš, to znamená, že pre teba to odmietnutie znamená skoro niečo podobné ako smrť. Hej. Odmietnutie, opustenie je možno podobný strach z toho, že niečo úplne skončí a že absolútne si to nevieš predstaviť, že čo teraz bude. Tak niekedy pomôže sa s tým partnerom rozísť, tým nemyslím ako fyzicky sa rozísť, odsťahovať. To pomôže samozrejme častokrát tiež, aspoň na určitý čas, ale ako hypoteticky v sebe. Hej, že mám nejaký deň, napríklad čas, že som niekde sám alebo poldeň a prejdem si celú tú situáciu, že čo by sa stalo, keby ma naozaj ten druhý tak odmietol, že ma až opustí. Že odíde a ja ostanem sama s deťmi. Čo potom bude? Čo budeme robiť? Ako bude vypadať? Ale tak, ako myslím, do detailov, hej? Lebo takto sa to zdá, no a čo, veď nájdem si niekoho iného, hej? Alebo budem sama, alebo sám. Ale prejsť si naozaj ten deň. A tam možno zistíte, že čo ste v skutočnosti vy sami. Lebo niekedy mnoho z nás, alebo teda väčšina z nás v tých vzťahoch žije 15-20 rokov, keď už ste niekde okolo 50-ky, ako my, alebo pred 50-kou, tak vlastne celý život žijeme v nejakom vzťahu. A my už ani nevieme, ako to je, a mnohí ani nikdy nežili sami, hej. My už ani nevieme, že ako to je byť sám za seba a čo by som vlastne ja tvoril. Kde by som býval, aké miesta by som navštevoval, čo by som si varil, ako by som si varil, ako by to vypadalo, keby som bol sám s deťmi, čo by sa zmenilo a z toho, čo by sa zmenilo, tak čo je to, čo ma najviac štvalo vlastne v tom partnerstve. A takto si prejsť vlastne celý ten deň, alebo celých dní, týždne, to je jedno, rok. A tam vám môže výjsť vlastne z toho také bublinky, odrážky, ktoré vám jasne ukážu, že tak toto som vlastne chcel dať preč alebo zmeniť. Lenže, pokiaľ ja to nepoviem dopredu, tak možno, že to ani není problém. Možno je, hej, pre toho druhého. Ale možno, že mi z toho vyjde vlastne zoznam vecí, ktoré pre toho druhého vôbec nie sú problém a možno, že dokonca aj on to chce meniť. A sme navzájom zdutí na seba za niečo, čo sa bojíme povedať, alebo niekto sa bojí to povedať a niekto to nepovie, pretože je zdutý a že je arogantný a ja neviem, narcistický a ja just to nepoviem. Ale to, tam sa nerozhodujem, hej, to väčšinou je v podvedomí, že to mám tak silno v podvedomí, že to just nepoviem. Takže z toho zoznamu nám vyjde potom pár vecí, ktoré zistíme, že možno by to chcel aj ten druhý zmeniť a vôbec sa s ním nemusíme rozchádzať. A pravdepodobne zase môže byť potom vedľa toho druhý zoznam, že čo by som si ja tvoril v tom živote, tak z toho mi pravdepodobne vyjde, že 70% alebo 60% ten život by bol taký istý, ako bol s tým partnerom, alebo podobne by som si to nastavil, u niekoho menej tých percent, u niekoho viac. A hlavne, keby som mal nového partnera, tak by som to tvoril podobne. Hej. Takže za mňa takýto tréning vnútorného rozchodu s tým svojim aktuálnym partnerom, mužom, ženou je dobrá vec. Dobrá vec na to, že si prejdem vlastne, že čo som ja. Áno, keď sa niekto skutočne rozíde, tak ty musí prejsť akoby v tom reále, ale tam je to ťažšie o to, že je to naozaj a že tie pocity z toho odlúčenia, strachov z toho, čo bude, z existencie a ja neviem, živobytia a tak ďalej, že tam si to musím odžívať úplne ja sám. Akoby naživo, hej, takže tie úvodné týždne, mesiace sú zakávané týmto a ja nemám vlastne čas veľmi, lebo bojujem o prežitie, alebo vytváram si ten nový spôsob života, tak ja nemám čas na to tvoriť si ten ideál. Ale takto, keď si to spravím virtuálne, tak na to mám čas.
a môžem si to celé tak akoby premyslieť. No, takže toľko som chcel ešte doplniť k tejto téme pravdivosti a autenticite, že je to také veľké klišé, že stále sa o tom hovorí, všetci chcú byť pravdiví, autenticky, vrátane nás samozrejme. A dneska sa nám zdá, že sme, a keď sa na to pozrieme spätne, napríklad za 5 rokov, tak zistíme, ježiš, to vtedy som si myslel, že už som pravdivý, ale vlastne ešte som nebol, lebo ja som ešte nevedel to, čo som naozaj ja. A je to úplne normálne. Je to náš prirodzený vývoj. Každý sa vyvíja svojím tempom inak a inokedy, ale myslím, že to také akoby povedomé od začiatku toho vzťahu, že to takto pôjde a že to môžem robiť, že čím skôr to spravím, tým lepšie, je za mňa veľmi dobré. Je to celé také pre mňa zaujímavé, že my sa narodíme a máme všetko. Hej, ako malé deti sme plne autentickí, plne neprispôsobení, plne chápajúci svoje potreby. Keď chcem revať, revem, keď sa chcem smiať, tak smejem, keď som hladný, tak si to nejako vypýtam alebo dám najavo, že som hladný a tak ďalej a tak ďalej. A potom, ako dospievame, to nejako zabúdame, teda respektíve rodičia a ten systém, tá spoločnosť nás to, že toto nemôžeš tak mať, maj to inak, lebo všetci to máme takto. A potom, keď už sme sami dospelí, nachádzame si tých partnerov, tak to zase musíme objavovať. A po niekomu sa to podarí skôr, po niekomu neskôr, ale mi to príde tak, že určite najneskôr tých pár hodín pred smrťou to zase nájdeme, všetko nám to dojde a je to celé zase odznovu. Hej? Takže taký akoby zaujímavý trenažer mi to príde, že to máme takto nastavené. Tak užívajte dni. Užívajte dni, buďte k sebe, k svojim partnerom pravdiví v tom pozitívnom, ale aj v tom negatívnom. Majte to tak obidvaja, vedzte o tom, že keď niečo sa negatívne z toho druhého vysype, že nemám to brať osobne, že je to jeho psychohygiena a potrebuje tým prejsť. A hlavne, keď to máme takto obidvaja nastavení, tak tie zmeny k lepšiemu sa z môjho pohľadu už budú diať samé. Lebo najprv to možno to bude také ako divné, zlé, lebo zrazu niekto z toho potlačenia, z toho prispôsobenia vyšiel do tej pravdivosti, takže ten druhý to nebude chápať a bude brať niektoré veci, že on je taký hnusnejší, alebo nejaký drzejší, alebo zrazu odchádza sám a doteraz neodchádzal, zrazu ja neviem čo, hej. Čiže ten začiatok môže byť ťažší, ale je 100%, nemáme to len z našej skúsenosti, ale zo skúsenosti mnohých ľudí, ktorí nám o tom rozprávajú, je 100%, že keď v tom pôjdem nejakú dobu, tak určite sa to upraví k lepšiemu. Niekedy to lepšie znamená, že mi načisto dojde, že s týmto partnerom som už nemal byť, ja neviem, 2 roky a ja ešte stále sa tam trápim. A niekedy mi dojde, že ako to celé mám robiť vlastne a dojde to aj tomu partnerovi. A vtedy sa to už deje samo. Takže naša práca je spoznať sám seba, že čo som, tak ako ja mám tú mužskú skupinu 6-mesačnú, že dookola ideme tie témy a hlavným cieľom, a tak sa to aj volá, a jediným najdôležitejším je, že na konci toho budem vedieť viac, kto som, čo potrebujem. A pomedzi to riešim rôzne iné témy. Hej? Takže spoznať, kto som a naučiť sa to pravdivo presadzovať, naučiť sa to pravdivo si naplňať vlastne v tom živote. Čiže nechcieť viac, než potrebujem a nedovoliť nikomu, aby mi dával menej. Aby som proste dostával to, čo nedostával to, čo ja sám viem, že mi prislúcha a že potrebujem od tých druhých. No a to je celé. Keď to takto začnem žiť, tak ono sa mi to samo preusporiada. Ale kým to tak nežijem a ja chcem zmenu cez nejakú metódu alebo seminár alebo niečo, tak to nepríde.
lebo tam sa mi to naštartuje, vrátim sa domov, zase žijem tie svoje klamstvá, či už si to uvedomujem alebo nie, a kolečko sa môže opakovať do nekonečna. Takže to je k tej pravdivosti a autenticite za mňa. Prajem vám krásne dni, užívajte život a tak ahojte.